Dobrý deň prajem, volám sa Denko Štefan, som samostatne hospodársky roľník, pracujem na približne 150 hektárov poľnohospodárskej pôdy. Tvoria to prevažne tržné plodiny, pšenica, repka, soja a miestami okrajovo kukurica. Úplne na začiatku som mal poľský podstrekovač, nejaký 12-metrový 600 litrovým objemom, to už nesplňalo naše požiadavky. Potom neskôr sme si zaobstarali podstrekovač Technoma, nesený 1000 litrovou nádržou 15-metrovými ramenami. To už bol akože kvalitatívny skok dopredu, lebo tam z traktora sa dali 4 sekcie vypínať elektricky. Jak sa zvyšovali výmery, tak ten podstrekovač jednoducho už nestačil. Teraz máme podstrekovač Alka 2700 litrový, 21 metrové ramená. Počet sekcií je 10, s postupným vypínaním od kraja pol metra, meter a pol, 2 metre a tak ďalej. A je to riadené GPS-om, to znamená, podľa skutočnej polohy sa vypína alebo zapína tríska jednotlivá, ktorú potrebujeme. Nemôže sa stať, že dvakrát postrekám tú istú plochu, lebo GPS to zaznamenáva a okamžite vypne jednotlivé trysky. Taktiež, keď obídem pole, tak mi urobí hranicu pola a ak sa otáčam na kraji pola, takisto nemôže sa stať, že susedovi postrekám pole, lebo automaticky vypne. Proste mimo okraja pola postrekovač nefunguje. Zatiaľ skúsenosti sú také, máme nejakých asi 900 hektárov postrekaných s týmto postrekovačom, sme veľmi spokojní. Manželka vedie účtovníctvo, vychádza nám, že 4 najnákladnejšie položky sú chémia, hnojivá, osiva a nafta. A z toho na prvom mieste je chémia. Za to sme sa rozhodli tak, že toto, čo je najviac, tam dokážeme najviacej ušetriť. Robí to cca okolo nejakých 30 až 45 tisíc eur, ktorý ročne za chémiu utratíme a týmto systémom ja si myslím, že minimálne 10% nákladov ušetríme. Minulého roku to bolo veľmi zaujímavé, lebo bol suchý rok a napriek tomu sme mali rekordné úrody. U pšeníc to vychádzalo priemer podniku 7,2 tony na hektár, ale u niektorých odrôd pšenice to bolo dokonca 8,6-8,7 tony na hektár. Áno, používame aj tekuté hnojivá, hlavne DAM, to je skvapaný dusík a veľmi sa nám osvedčili tie damovacie dízy. Používame to aj na základné hnojenie a takisto kvalitatívne prihnojenie pšenice, ktoré sme striekali aj v množstve nejakých 150 až 160 litrov do klasu bez náznakov popálenia porastu. Je to jednoznačné, že s týmto postrekovačom a skvapanými hnojivami vieme úplne rovnomerne postrekať, lebo, jak som už aj predtým hovoril, dvakrát to isté miesto postrekovať nepostrieká, takže v celom profile, v celej šírke je úplne rovnomerne aplikovaný dusík alebo aj iné kapané hnojivo. Jeden pán mi povedal, predajca, že prvý stroj predá on, ale druhý stroj už predá servisák. So servisom Agrio som spokojný, stala sa mi aj taká vec, že večer o 8:00 som volal servisákovi, že mám nejaký problém a na moje prekvapenie okamžite sadol do auta, prišiel a druhý deň ráno som mohol
pokračovať v postrekovaní, takže servis je kvalitný. A hlavne ochota a prístup pracovníkov je na dobrej úrovni.